Tak ja samozrejme som hodne poctený, že som tú šancu od Viktorky Plzeň dostal a že môžu v ďalšom ročníku tady pôsobiť a samozrejme udeláme všechno všichni proto, aby sme byli samozrejme úspešní. Plzeň tým, že človek hráva v tej lige, tak tie kluby jednotlivé sleduje a vím, na akom stadióne sme tady hrávali predtým. Ten nájuz je, a teď dneska som to vôbec videl, pretože videl som celý stadión, znovu sa to posúva dál. Takže je to vše, je to, jak sú tu lidi odhodlaní, jak sú profesionálni, jak pro ten klub dýchají, jaké mužstvo sa tady vytvorilo. Takže tých hľadisiek je hodne moc, ale jedno z takých najdôležitejších je samozrejme, že je to hodne futbalové mužstvo. To mužstvo malo futbal založené na takom konštruktívnom futbale, chtelo dominovať predtým v minulosti a sú tady kvalitní hráči, vidíme, že máme 6 až 7 hráčov v národnom mužstve, jak Česká, tak Slovenská. Takže samozrejme teším sa na to, že budú môcť s týmto materiálom pracovať dál a bude hodne dôležité, aby tady ja nikdy nevedu žiadne boje s kabínou nebo s hráčmi. Je to skôr o tom, že chci niečo nastaviť a chci práve to, aby sme sa vzájomne obohatili a ja ich vedel k tomu, aby sme samozrejme byli úspešní. To znamená, tie hráči mají kvalitu obrovskú a je dôležité, aby z minulosti sa žiť nedá. To víme všichni ako a musíme napredovať dál a o to sa budú snažiť pozdne. Tak samozrejme, tá Viktorka je mužstvo, ktoré to dlhodobo má založené, znovu říkám, na tom kombinačnom futbale, tie hráči dozreli, majú hodne skúseností a ja budu chcieť samozrejme určité veci zachovať, pretože tady sú veci zafixované a sú, řekl bych, dobre zafixované. No a pak samozrejme mám určité veci, ktoré v hlave mám, čo budeme samozrejme chcieť vo Viktorke zmieniť ako ešte vyššiu náročnosť v tom zápase, hrať hodne ešte aktivnejšie. Takže z každého pohľadu rád čo učím, že poprvé, pokud Viktorka samozrejme je hodne kvalitné mužstvo, čo týka kombinačného futbalu, ale budú chcieť, aby sme byli aj kondične najlepšie pripravení, aj taktické najlepšie pripravení, aj psychicky pripravení, to znamená každá tá zložka, aby byla na vysokej úrovni.